už to ide. Tak čau Iva. Týmto by sme ťa chceli pozdraviť dnes z nášho fitness centra, v ktorom trávime nedeľné popoludne. Čo to moc na fitness centrum nevyzeralo, ale predsa to, len to tak je. Snažíme sa páliť kapre, vianočné kapre, ktoré sa usadili v týchto častiach. Môžem mať detailne zdokumentovať. Ja len, že čo robíš v nedeľu ty? Takto po obede. Tiež správ nejaké videjko, Iva. Tešíme sa na teba. Čau.